máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast JOJ Zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Fibriláciou srdcových predsiení trpí na Slovensku asi 60 000 ľudí, od mladých ľudí až po dôchodcov. A je to zároveň najčastejšia príčina cievnej mozgovej príhody. Srdce sa pri tomto ochorení nekoordinovane trasie, krv zostáva v predsieniach, vytvárajú sa zrazeniny a môže doputovať do ďalších orgánov a spôsobiť buď infarkt alebo cievnu mozgovú príhodu. Bohužiaľ, toto ochorenie až v 70% nemá príznaky. Prvým príznakom býva vtedy náhla smrť. V inokedy však príznaky má, sú nimi vysoký tep a v podstate veľká únava a neschopnosť niečo robiť. A hoci toto ochorenie často postihuje ľudí, ktorí majú nezdravý životný štýl, stretol sa s ním aj tanečník Jaro Becker. A dnes nám o tom ochorení prišiel povedať do štúdia. Pozdravujem, dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Alebo dobrý večer, alebo podľa toho, kedy to pozeráte. Takže, vieš čo, áno, ale tie príznaky, v podstate akože arytmia, ten príznak má, len ty ho necítiš. Ja som to tiež, ja som vôbec nevedel, že mám arytmiu. A vlastne zistil som to našťastie, totiž to, lebo tým, že som akože pohybovo aktívny a veľa chodím behať, chodím veľa na bicykel, tak a nosím samozrejme oni, merač tepu, kvôli tomu, že ja sa vlastne podľa toho aj celým tréningy, tak som zrazu zistil, že mi ukazuje vysoké hodnoty cez 200, čo som vedel, že je blbosť, pretože keď máš cez 200, tak akože po pár minútach by som asi odpadol. Tak ja, že... Tak, a to som všade už rozprával, som si myslel, že mám zlé baterky, tak som vymenil baterky v merači, baterky v hodinách, baterky v snímačoch na bicykli. To mi trvalo niekoľko dní, stále vysoké hodnoty. Tak ja, že mám, budem kupovať nový. A potom som si spomenul, že na škole, na vysokej škole, keďže mám športovú vysokú školu, som používal inú značku tohto merača, tak ten som si dal, tam som mal tiež vysoké hodnoty a vtedy som vlastne povedal, som si vlastne uvedomil, že mám problém. Uh-huh. No a už som hneď volal kamarátke, spolužiačke zo základnej školy a hovorím, že potrebujem natočiť EKG. Tak som to vyšiel do nemocnice. A čakal som čakárni, kým som prišiel na radu. Na rad a prišla sestrička. A že teda mi zmerala EKG a ona, že ste sa sem ponáhľali? A ja, že najšak tu sedím, hovorím 20 minút. A hneď bola, že pani doktorka, a toto ja nenávidím na doktoroch, lebo to niekoľkokrát som zažil, keď buď sestra alebo niekto a potom, že pani doktorka, a to viem, že je fest problém vtedy. No a vlastne tam to už dostalo potom rýchly spád. Uh-huh. Búchol som do toho svoje. Nevadí, to nevadí. Zvukár, to ma nevadí. Bude mať rád. Ty si v podstate spomínaš možno, že čo to bolo za obdobie? Ono to bolo pred 8 rokmi, ak sa nemýlim. No, myslím, že 8-9 rokov, tak nejak to už... Keď si zrazu zistil, že máš problém s tepom, ty si... spomínaš si na to, že ako si vtedy žil? Čo sa s tebou vtedy dialo? Čo to bolo za obdobie? Klasický životný štýl Slováka. Viem, že to bolo tesne po Veľkej noci, to znamená, boli sme na chate. Takže oni v prvom rade si mysleli, že to je holiday disease. Mm-hmm. Oni to volajú holiday disease. To tiež treba s syndrom dovolenkového srdca. Áno, syndrom dovolenkového srdca. A to je vlastne, že keď prepijete zo pár dní... Tak. ...intenzívne, tak sa vám toto môže veľmi ľahko mm-hmm. stať. A napríklad, keď boli tu majstrovstvá sveta v hokeji, tak mi hovorili, že v núsku ležal Kanaďan, Fín a tak ďalej. Oni tomu tak žoviálne hovoria doktori, že ich buchnú a idú domov v podstate. Tak to je prvé, čo spravili aj mne. A keď som sa spýtal, že čo to je buchnúť, tak oni, že vás defibrilujeme vás defibrilátorom. Zastavíme vám srdce. Počkaj, no to ja som to ešte nevedel, totiž to, že ako funguje úplne, lebo však ako laik si myslíte, že to v tých chvíľoch ide a všetko je to super. Princíp toho, tej defibrilácie, čo ma potom vydesilo, lebo ja keď som už ležal tam a teraz začali upratovať okolo tej mojej postele, odistili koliečka na posteli, donesli ten dýchací prístroj a ja že však ste hovorili, že to vás iba buchneme a v pohode. Že na čo to všetko je? A to sú ďalšia doktorská vec, čo neznásam, že to je pre prípad.
A potom som si naštudoval vlastne, čo znamená defibrilácia, a to je vlastne, že oni vám vypnú srdce a čakajú, či váš autonómny systém ho znova naštartuje. Keď nenaštartujete, tak je problém, na to sú odistené tie kuliečka a idete na salu. Ale akože zakopem si, naštartovalo. Mňa totiž to dvakrát ešte potom ma buchli ešte raz, takže som mal také vypálené štvorce tu na, naozaj. Takže to je jedna z vecí, kedy sa to dá napraviť, tá arytmia. A ak je to ten holiday disease, alebo teda syndrom dovolenkového srdca, alebo keď sú to jednoduchšie, veľmi, veľmi jednoduché fibrilácie, tak sa to napraví a človek v podstate už nikdy, treba stane sa, že v živote tam nemusí sa vrátiť. Už nemá tento problém. Ja som mal ten problém to, že vlastne mne sa to do 24 hodín vrátilo, potom sa skúšali nejaké lieky, dávkovali mi nejaké lieky. Išlo EKG-čko, asi 3 km tam bolo mŕte papiera. To si ty bol ešte v nemocnici. To som bol v nemocnici, samozrejme v mozku. No. Čiže oni to zistili veľmi ľahko, že sa ti to vrátilo. To som zistil ja veľmi ľahko. Ty si to zistil. Ja už som si totiž to meral. Uh-huh. Akože, no, takže ono, a to som chcel, vrátime sa k tomu, že či sú alebo nie sú príznaky. Tie príznaky sú, chytíte si tep, a to keby si počulo moje srdce, ako búchalo, tak to bolo strašne zvláštne. Monika, keď to počúvala, to neverila. To búcha naozaj, že hociak. Hociak. Uh-huh. To je, že hociak. Ty keď si vtedy hovoril, my sme spolu hovorili a ty si vraval, že ako si sa potom po operácii fotil pred tým oddelením arytmy a poruch rytmu. Keď som tam došiel, lebo to je, že oddelenie poruch rytmu. Čo mi prišlo strašne smiešne, lebo ako tanečník, ja ako rytmus mám ako tanečník, tak som to, túto fotku som samozrejme poslal všetkým svojim kamarátom, na čo mi odpísali, že počúvali, že je dosť tanečníkov, ktorí by mohli na to oddelenie ísť, pretože oni majú poruchy rytmu. My samozrejme tanečníci medzi sebou vedia, kto to je. Takže áno, toto bolo smiešne. Smiešne bolo napríklad to, keď už som bol po operácii a vlastne vy ste neustále pripojení na ten monitor, ktorý vás tam majú, akože, ktorý keby sa niečo stalo, tak sú tam veľké fukoty, to som bohužiaľ aj zažil. Lebo, a to k tomu prejdeme potom vlastne, aký je ten život na tom oddelení, ale ja som poprosil už, vy sa 24 hodín nemôžete hýbať a tak ďalej, toto, ale už som bol potom a už som v podstate mohol pomalinky chodiť a chcel som si niečo kúpiť do bufetu, som bol bezradný, strašne, tak som sa vlastne poprosil som sestričku, či to môžem odpojiť, lebo by mi to začalo hneď pípať, tak som si to odpojil a zobral som si všetky tie one so sebou, EKG-čko, lebo to má 8 zvodové, alebo tak nejak. A som si to držal v ruke a odišiel som preč a prišiel ma pozrieť Mňahončak. A on, že kde leží Becker? Oni, že tu na. Druhá sestrička, ktorá nevedela, že tam, tak on otvoril a tam bola prázdna posteľ. A on sa strašne zlakol, že čo sa stalo. A potom sme sa stretli na chodbe. Tak by vydadal do... A je to také tiež taká smiešná príhoda. Ale vráťme sa k tomu, ako to je na tom oddelení. V podstate... ja som dostal po tých vyšetreniach, som dostal akože... sme sedeli s doktormi a s Peťom Hlivákom a s Ankou Vachulovou a sme sa rozprávali vlastne o tom, čo tá choroba je, ako to vlastne... čo to vlastne spôsobuje v tom srdci, že vlastne ten elektrický signál sa začne viesť, začnú ho viesť bunky, ktoré by ho nemali viesť. A začne sa, napríklad zacykli sa v tých predsieniach. Uh-huh. Čo je lepší prípad, keď sa zacykli v komorách, tak je to horšie. V tých predsieniach, a tie predsienie správne si povedali, že začnú iba takto trásť a vlastne nepumpujú tú krv. To znamená, že môžu sa vytvárať zrazeniny a ono to srdce, tak ako som povedal, že bije hociak, z času na čas naozaj sa zmačkne, vtedy sa tá zrazenina môže uvoľniť a môžete mať mozgovú príhodu. Tamto percento je, ja si myslím, že teraz neviem, že či 60 alebo 80, strašne vysoké percento mozgovej príhody je z arytmie. A to je to najčastejšia príčina cievnej mozgovej príhody vôbec. Čo ľudia vôbec nevedia. Nevedia, akože, že je to problém so srdcom, myslia, že v podstate. Sme všetci zdraví a tak ďalej, kde akože... ja som aj preto vyzýval, aby ľudia chodili častejšie to EKG-čko, lebo ja si chytím veľmi jemne, samozrejme nejak buldozer a túto tepnu, alebo keď si viete, tak je to super ideál tuná. A pozrieť, tú arytmiu, ak je výrazná, veľmi rýchlo zistíte. Čiže odmerať si naozaj, že koľko úderov za minútu? Jednak, no áno, hlavne, ale tú arytmiu ty zistíš, lebo to srdce... Áno, bije, každom bije, všetci vieme, alebo máte to, ale mne to bylo, že
A to si myslím, že to, keď si chytíš, tak akože šprintuješ na nemocnice, lebo presne vieš hneď. Takže... A ty si mal aj nejaké iné ťažkosti, okrem toho teda, že vtedy ešte nie, lebo som to veľmi rýchlo, zistil tým, že tie tréningy ja mám pravidelne, tak ja si myslím, že... Tebe to športovanie vlastne pomohlo vtedy to zistiť. Áno. Takže ja som zistil veľmi rýchlo, ale a ten postup je taký, príjeme k tomu, že vlastne potom som išiel do toho NUSCHu, tam sme sa teda o tom rozprávali, povedali mi, že sú dve možnosti, buď sú to antiarytmika, lieky alebo operácia. A s tým, že v podstate som mladý človek, som mal vtedy pred 50-tkou, povedal, že tá operácia je v tomto prípade asi ideálna, alebo tie antiarytmika, alebo vôbec každé lieky, môj názor je, ktoré berete dlhodobo, respektíve už celý život, už to nie je dobre pre to telo a každý ten liek má trošku vedľajšie účinky a tak ďalej. Môžu prísť nejaké morfologické zmeny na srdci. Áno, to môže až k zlyhávaniu srdca a to už je, postupom času. K tomu som nechcel. To znamená prísť, lebo samozrejme, akože to už sú veľmi, veľmi, veľmi vážne diagnózy srdcové. Tak som s malinkou dušičkou teda kývol na tú operáciu a dostanete termín. Ja som dostal termín na nejaké 3 mesiace alebo koľko po, lebo tým, že toho je tak strašne veľa, tak tí ľudia tam sú normálne, akože tam stoja v rade. Tak a počas tých 3 mesiacov už som začal mať problémy. Už ja som vtedy býval v mezonetovom byte a v podstate, než som vyšiel tých, ja neviem, 16 schodov sme tam mali, tam dcera spočítala, keď bola malá, tak než som vyšiel tých 16 schodov, tak už som sa musel držať hore. A to si bol na liekoch? Na liekoch, ale už to nestíhaš. Mm. Už to srdce proste nestíha a už to ide veľmi, veľmi dole. Kvalita života ide rapidne dole. A to si dovolím povedať, že som mal akú takú kondičku predtým. Takže to bolo behom 1 a 1,5 mesiaca už som bol takto. Takže to potom v prvom rade zistíš, že máš arytmiu a potom zistíš, že nevládzeš, si unavená a tak ďalej. Pretože to srdce je základ, vlastne pumpuje krv, okysličuje celý organizmus a tak ďalej. Všetko to znamená, keď to telo to nedostáva, tak samozrejme trpí celé telo, to znamená, že sa to odrazí a veľmi rýchlo sa to odrazí a markantne to cítiš, že to není OK. Hej, takže ty si vlastne po tých 3 mesiacoch naozaj vedel si si predstaviť, že teda pôjdeš na tú operáciu, vedel si si predstaviť, že čo je to za zákrok? No nie, ten zákrok je oné, Star Trek úplne, akože, ale... Nepýtajte sa doktorov na nič, lebo ja som sa pýtal a prídete k odpovediam, ktoré nechcete počuť. Takže iba, to je jasné. Keď máte dobrého doktora a dobrý doktor hovorí pravdu. Postaví vás normálne pred hotovú vec, tak toto je a tak ďalej. Takže mne tvrdili, že to aj nič, to nebolí. Tak keď som si sadol a moja otázka bola, či to bolí, tak si presne pamätám, keď ako... Peťo Hlivák, my ste kamaráti. My sme už kamaráti, áno, tak akože zachránil život, tak ako som mu za to veľmi, veľmi vďačný, tak ja som si vytal, že či to bolí, lebo som počul, že to nebolí, sestričky hovorí, že to nebolí, a Peťo, že a ja, že prvé, a potom, že OK, že a že chcem sa spýtať iba to, že je to ľahká operácia, že nemôže sa nič stať, že? Na čo bol druhé, že a ja, že to už vôbec som nechcel počuť, už som začal takto robiť na uši, lebo, ale zase on povedal, on počúvaj, že ideš k zubárovi, ktorý ti trhá zub a povie ti, že nič sa nemôže stať, tak ťa klame. Jasné, vždy sa môže čokoľvek stať. Bohužiaľ, akože, napríklad pri trhaní zubov sa môže stať, že aj zomreš. Isté, keď takže, máš alergiu napríklad. Buď alergiu, alebo sa niečo stane, vykrvať sa proste a tak ďalej. On hovorí, že... On hovorí, ale... Ja som bola včera u zubára, tak som potešil. Oni majú všetko v podstate percentuálne a tak ďalej, čo sa týka. A on povedal, zase že... je tam výborné zázemie, že keby sa niečo stalo, oni naozaj sa budú zo všetkých síl. No to je presne, preto som bol rád, že som v NUSCHu, pretože sú to ľudia, ktorí to srdce dennodenne riešia. Takže on povedal, a sú pod 3% pri týchto operáciách. To znamená, sú tam rizika, samozrejme, tá predsieň. Komora má 1,5 cm svalovina. Predsieň je i milimeter, alebo 2 milimetre svalovina. To sú mini rozmery, to si ľudia nevedia predstaviť. Ľudia si veľa vecí nevedia predstaviť, ak čítam internet. Takže, keď som videla napríklad model detského srdiečka, čo operujú detský kardiochirurgia, ja podporujem, to je slepačie vajíčko. Ja viem, že ty podporuješ. Ja podporujem detské kardiocentrum a keď mi Vierka Ilíková rozprávala proste, že
presne toto, čo robili mne, robia na takomto srdci. Na takomto srdci, čo nechápeš, a ktoré bije násobne vyššie hodnoty. Srdce má tep, lebo deti majú cez 100. Pozdravujem aj primára Nosala, ktorý operuje tie všetky. Vlastne, strašne dobrí ľudia sú. Jednak v celom núzku a v detskom núzku to isté. Proste Martin Záhorec. Fantázia. Proste sú to fantastickí ľudia, ale to nemám len z toho, čo ja s nimi sa rozprávam, ale aj rodičia, keď chodíme do detského kardiocentra a tí rodičia, čo mi rozprávajú proste, ako oni sú z nich hotoví. Lebo naozaj, a sestry to isté, na normálnom oddelení alebo na jednotke intenzívnej starostlivosti, to je, že ja tam chodím, že proste ja tam chodím s takýmto pocitom a odtiaľ chodím absolútne dojatý. Pre mňa to je taká oáza normálnosti v tomto čo si tu žijeme. Proste my si tu žijeme čudné veci, proste v krajinu vedú ľudia, ktorých si absolútne nemôžeš vážiť, proste v novinách sa objavujú ľudia, ktorých si nevážiš, na internete strašný kopec sračiek a potom príjem sem a ja si myslím, že som takýto, že koľko si sú ľudia normálni, sú ľudia, ktorí robia svoju prácu radi a stále robia svoju prácu s takým väčším zmyslom. V podstate to znamená, tí ľudia reálne tam zachraňujú životy. A to vidíš, ja som tam videl neskutočné veci. Malé dieťa s otvoreným hrudníkom, iba prelepeným chirurgickou takouto látkou. A videl som, jak mu bije srdce. A som mi vysvetlili vlastne, že to je potom, že hneď po operácii tam máš opuchy, oni ti nemôžu zavrhnúť hrudník, pretože by to srdce stlačili. Jasne. To znamená, že 1, 2 dní, 3 dní to srdce musí byť akože takto otvorené. Tam sú používajú Gore-Texové záplaty, všetko možné, proste dali, to je, dali... že to sú brutálne veci, akože sú to, čo tí ľudia tam dennodenne tomu čelia. A vrátim sa k tomu, ako to funguje na tom oddelení poruch rytmu, kde som vlastne aj ja ležal, kde sú strašné fukoty, to je proste tých prípadov, je dennodenne, tam bolo prijatých neviem koľko pacientov, koľko ich tam ležalo, tam sa dávajú kardiostimulátory a tak ďalej. Sám som bol svedkom toho, keď priniesli mladšiu babu odo mňa, ktorá mala bradykardiu, to znamená pomalý rytmus, a zlyhalo jej srdce na oddelení. Tak to boli šprinty, všetko toto, proste oživovanie okamžite na sálu, dostala kardiostimulátor, odišla skôr z nemocnice ako ja a skoro zomrela, akože. Ale tá bradykardia je ten opačný prípad. Je opačný prípad, ale hlavne asi je to jedna z tých ľahších, hlavne keď sa to dá riešiť tým kardiostimulátorom, tak to potom z vás je robokop, akože aj idete a konec. Akože to je naozaj, že ten kardiostimulátor, a dneska sú tie kardiostimulátory strašne malinké, to ani neviete, že máte, to je jasné. Brutálne veci sú to. Nenormálne veci sú tie holtery a to ja som padal na zadok, akože. Alebo... Aj defibrilátory sa operovávajú dnes. No, že áno. No, Adi Hajdu má v podstate. A tie holtery boli kedysi, ak ich Discman alebo Walkman, proste ja som s tým ani nevedel trénovať. A dneska sú ako USB kľúč, ktorý vlastne si iba nalepíte sem. Má to iba dva vzvody. Akože, a geniálne je na tom to, že on je spárovaný s telefónom v podstate a okamžite každú vec, ktorú v podstate toto, tak on zapisuje a hneď posiela akože na vyhodnocovanie. A sú niektoré tie kardiostimulátory, sú presne takto isto spravené, že vlastne tiež sú spárované s telefónom a vy, keď máte problém, tak než vy vlastne prijete ku svojmu doktorovi alebo do tej nemocnice, tak nemocnica už má váš celý kardiogram tam, lebo on ho pošle cez telefón a sú pripravení na to, čo im tam vlastne príde na sálu. Fantázia, absolútne fantastické veci. To je, ja čumím, kam tá technológia, tá veda ide. Toto sa deje napríklad aj pri cievnej mozgovej príhode. Takisto oni dostanú do centra v podstate tvoj stav, dostanú skény, ktoré oni dokážu urobiť v sanitke. Presne, takže to je super. To je fantázia. To je super. Dobre, čiže ty si išiel vyzbrojený týmito informáciami na ten zákrok. Na tú sálu, ráno som sa zobudil, som si poplakal cestou do nemocnice, lebo to je taká smutná cesta, lebo ako ono to je, že to som hovoril, proste to je, že OK, Latvina, a ideš na druhu. Srdce máš jedno, akože a proste a nie je to úplne, že ako dá sa transplantovať, ale ako aj tie transplantácie nie sú úplne ideálne. Jasné. To, keď si začneš o tom čítať, zistíš, že to je... Proste že... nie je to človeku jedno, keď ide na také niečo. No. Takže som si poplakal do nemocnice, došiel som tam, to bolo ešte nemali to nové parkovisko vtedy pred 8 rokmi, teraz už tam je nové, takže to bolo to, čo je absolútne, že nezaparkovateľná šanca tam sa vôbec niekde zmestiť, tak bolo voľné, tak som zaparkoval. To bolo okolo nejakej 5. 6. som tam došiel.
zložíš si veci a tak ďalej a potom to už dostane rýchly spad. Vyšetrenie a tak ďalej, tej obľubovačky pred operáciou, o 9. som bol na sále. Pri tej operácii si privedomí, pretože doktor s tebou potrebuje komunikovať. To znamená, že vlastne ja som mal iba takú nejaké plexisklo, aby som si nevidel, že čo sa tam robí dole. Lebo to keby som videl, tak to ešte som Peťovi povedal proste iba, že umrť mi tam ako úplne najviac, čo môžeš. Akože tak do mňa napíchali nejaké látky a naozaj som necítil. A potom sa dávajú vlastne, to sú takéto veľké zavádzače, asi také jak pero. A ja som mal nejaké 3 a 2 a vlastne cez tieto žily, čo máš, slabinách. Tieto v slabinách, oni, a teraz sa dostaneme k tomu Star Treku, že cez tie žily, oni sa vlastne dostanú ti do srdca s nejakými blbostiami, hadičkami, alebo neviem čím. A vlastne on v tom srdci, jednak to srdce sa merá, všelijakým na tebo je taký veľký rengen, alebo čo to je, neviem čo, tu navidíš nejakých 5 televízorov takýchto veľkých, máš ty, tam ide všelijaké one. Ešte je tam veľké okno, za ktorým sú nejaký týpek alebo dvaja, ktorí majú tiež one a oni si furt niečo hlásia. No potom zistil vlastne, oni hľadajú to miesto. Oni hľadajú to miesto, kde ten signál by, kde by mal ísť a kde by nemal ísť. Ale je to veľká alchymia zase, lebo to sa, v podstate sa to odhaduje stále. Akože. Ináč túto robotu celú robí v Nemecku alebo hoci kde v normálnych krajinách, to robí 6 ľudí. Túto to robí doktor sám, lebo sme... Lebo sme tam, kde sme. Tam, kde sme. Takže, lebo tu CTčka stoja toľko, čo stoja. Takže toto a vlastne oni sa tam furt niečo hlásili, neviem čo, jak čísla a tak ďalej. A to vlastne mu im potom vysvetlil Peťo, že oni hľadajú tú cestu, kde by to nemalo ísť. A on vlastne tým, čo mi vošiel do tej predsedne jednej, vypálil. To je, a to ablácia stačí, sa to volá. Ablácia, no a to je v podstate to nie, že vypálenie, lebo to stačí tam, myslím, že 50 stupňov iba. A vlastne umrtvuje tie one. Tie cesty, keby zaslepí dávať, tým pádom. Môže si musíš dávať pozor, aby neprepálil napríklad tú srdcovinu, lebo vtedy vlastne ti vyteče srdce. Čo som sa pýtal zase, že čo sa potom, že OK, vyteče mi krv. A on, že to je pohode, lebo to ti takú ihlu pichneme sa. A ja, že už stačí. Takže, a vlastne to spraví v jednej predsení, prepichne tú medzipredseniovú takú prepášku. A vlastne to isté spraví v druhej predsení. Absolútny obdiv, absolútna fantázia, že to trvalo to 9 hodín, lebo to bola taká, akože bolo to, povedal, že to bolo má kratšie a má aj o dosť dlhšie. Má aj dlhšie. No. Mm-hmm. To znamená, čiže naozaj to nie je jednoduché. To znamená, v môjom prípade to bolo vlastne tak, že Peťo prišiel niekedy o 7 do roboty, je tam vizita, blablabla, všetko robíš, v podstate už pracuješ, o 7 už si vlastne tam. O 9 začal ma robiť, robíš potom 9 hodín z dňa, ale sú ľudia, ktorí robí 12, sú 14 hodinové operácie úplne v pohode. Potom sa ešte vlastne sa vracaš na oddelenie a tak ďalej, ideš domov večer. Akože kto mi chce povedať, alebo to chce nadávať na doktorov, občas také snahy tu sú pre mňa, tak tých ľudí by som fackal. Lebo ja osobne, akože áno, mám zo pár zlých skúseností, ale drvivá väčšina skúseností s doktormi sú, že ich absolútne obdivujem tom, čo robia. A obdivujem za to, že ostali stále na Slovensku, pretože tých ponúk presne do toho lepšieho systému, kde on to nemusí všetko sám zvládať a mať zodpovednosť za ďalších 5 ľudí, lebo tam keď ste 5 alebo keď ste 6 a robíte tú operáciu, každý má na starosti iba to svoje. On má na starosti veci, ktoré 6 ľudí. To znamená, aj môže prísť k pochybeniu, čo mu absolútne nezavidím, lebo potom sa na tých doktorov leje strašné vedra hoven s prepačením. Lebo my si myslíme, že doktor je boh. A doktor nie je boh. To je absolútny omyl. Doktor sa naučil niečo v škole a podľa toho... naučil sa počas svojej kariéry, sa stále učil, lebo furt chodia na tie školenia, furt je niečo nové a tak ďalej. A to sa snaží aplikovať. Akože on není boh, že... asi vyliečený. To by sme boli super všetci vysmiatí to na akože. To ja to vidím, mám kamošov, ktorí aj sú na onkologických oddeleniach a tak ďalej. A rakovina je, že absolútne. Že tam je arytmia, je mŕte druhou rakovín, je to nie, že to je, že, a to má, že to nie, že rakovina plúc jeden druh, nie, rakovina plúc a toľko nádorov tam môžeš dostať, že ty sa z toho zblázniš, mutácie, všetko. Podobne, to ľudia majú strašne skreslené predstavy, pretože sme hlúpi, vrátane mňa, ja do toho nevidím. A presne, keď som začal počúvať a rozprávať sa s nimi o tých arytmiách,
tých tak strašne veľa druhov, oni, a oni ich vedie presne podľa EKG-čka, kde tá arytmia zhruba vzniká, podľa toho, jak ti ide kardiogram. Ja obdivujem, že to niekto vie vôbec čítať. Ja to nechápem. Takže to je brutál. Oni z toho vedia veľa vyčítať a samozrejme potom sú ešte iné technológie, ktoré... Čiže ty si bol vlastne po tých 9 hodinách ako... Tým toto vybavili, povedali, že to srdce to som pospával, rozprávali sme sa o bicyklovaní a tak ďalej, on tam z nich medzi tým sa špáral, koľko sa pýta sa ma, že či ma boli ľavé rameno, alebo ľavé, alebo práve, to si nepamätám. A potom tam chodili sestričky, neviem čo, a tak ďalej. Po tých 9 hodinách ma hodili na tom, ja som sa vychrapal. To ti dajú vlastne tak dva šulce, veľmi ti zviažu tie žily, tak toto, lebo to sa nešije. Ona sa zacelí sama, pokiaľ nemáš žiadny problém, že nie si fajčiar silný alebo tak ďalej. Keď si fajčiar, tak máš problém taký, že, vlastne, že tie žily ti začnú praskať. Čo je nepríjemné, lebo tie cievy sú úplne degenerované zlom stave a tak ďalej. A to je problém. Akože ja našťastie nejakým spôsobom som v živote nefajčil. Ty si do toho išiel naozaj s dobrou kondičkou. Snažím sa nejakým spôsobom, že... takým slovenským štýlom žiť, akože potom som 7 rokov nepil, už zase pijem, takže takže lebo som bol nudný patron na party. takže vlastne oni ti zaťažia tie žily a 24 hodín sa nesmieš pohnúť, čo je vlastne samozrejme bažant a tak ďalej. Každá kvapka potu ťa šteklí na nervy. A po tých 24 hodinách ty sa v podstate môžeš pomalinky, veľmi pomalinky a niekoľko dní musíš na to veľký pozor dávať, aby sa ti to neprasklo, lebo ti to spraví tam oné, čo ti budú musieť vyťahovať s tou veľkou ihlou, čo som nechcel, tak som chodil ako korytnačka pomaly. Ty si zbadal v tých najbližších dňoch napríklad nejaké zmeny, čo sa týka toho rytmu, keď si meral potom... Ty si na liekoch ešte potom. Uh-huh. Stále máš antiaritmika, stále máš nariadenie krvi ti vysadia pred operáciou. Ale to som chcel povedať. Prvú vec, čo mi dali, boli domové injekcie do brucha na riedenie krvi. Keď som zistil tú arytmiu, práve preto, aby keď už máš nejaké zrazeniny, alebo aby zabranili tomu zrazeniu. Takže to bola prvá vec, čo som dostal, čo som sa divil a čo tiež veľa ľudí nevie vlastne. Takže to sa vrácam iba k tomu, že v podstate, že tá arytmia je veľmi zlá pre srdce, ale môžeš o mnoho skôr dostať mozgovú porážku. Že bohužiaľ naozaj, že je to zlé skutočne pre celé telo. Plucná embolia, proste hocičo stačí, keď si dostaneš do nohy. Čokoľvek. Ty si sa možno tie 3 týždne asi museli byť tiež ťažké pred tým zákrokom, keď si uvedomoval, že vlastne aj takéto nebezpečenstvo hrozí. 3 mesiace. 3 mesiace, dokonca, 3 mesiace. Pardon. Vieš čo, ja im verím, tým doktorom. To je ďalšia vec, ktorú ja doktorom verím a počúvam. Že to vydržia jednoducho. Počúvam ich, povedali mi nepí kávu, prestal som piť kávu. Do dneska kávu nepijem. Sú to stimulanty, ja to svoje srdce nepotrebujem stimulovať, nastimulované až. Takže toto, vtedy 7 rokov som nepil alkohol, viac menej striktne, okrem dvoch takých letných prázdnin, to bol rock'n'roll, ale akože v podstate potom zase som si povedal, že nie. Treba si dávať napríklad strašne pozor na keď máš nádchu, tak na všetky tie sanoriny, mukosolvany a tak ďalej, zrovna, pretože to sú veci, ktoré ti opňujú činnosť srdca, čo som nevedel. Teraz Šúkl zrovna vydal k tomu stanovisko, aby to ľudia s vysokým tlakom s týmito problémami nebrali. Takže kde sme boli doteraz, ty koksa, akože. No, teraz zrovna to. Veselo si tu striekame do nosov všetky veci, to vyšlo, ktoré ti, lebo to ti vlastne to ti zúži všetky tie cievy, ale nielen nose. Tak, všade. Čo znamená všade? To znamená tvoje srdce nechápe a robí si toto, že čo si si to do seba dal. Takže veľmi opatrne s týmito vecami, okrem toho, že sú návykové. To je druhá vec. Po 7 dňoch mali sme tu primára Bartu, takisto pozdravujeme, s ktorým sa rozprávali o sanorinizme, tak sa to volá sanorinizmus. Ty si hovoril teda, že 7 rokov si nepil a tak ďalej. Ty si športovec, športuješ prakticky neustále, ja aj čo ťa sledujem na sociálnych sieťach. Snažím sa, mám 52, už budem mať... Tak naozaj makáš na sebe. Ty môžeš možno nejako zhodnotiť, že zmenil sa nejako tvoj životný štýl. Ja viem o tebe, že ty si človek pre mňa s veľkou pokorou. A naozaj taký, ktorý ako sa nepotreboval ako keby niečo naučiť možno týmto ochorením. Ale žiješ možno odtedy inak. Človek sa učí stále. Akože. Čo sa mi zmenilo? Akože to, že viem posielať ľudí do prdele z pak ruky hneď. Nestracam čas s ľuďmi, ktorí mi do života nič nemôžu, po prípade sú falošní a tak ďalej. Predtým som to nejak neriešil, lebo som dokonca, akože, bál som ich v páži. Uh-huh. A teraz, k tomu, že ich mám v páži, im to
im to dám normálne, že aj verbálne najavo. Akože. Vtedy to, akože u mňa človek, ktorý absolútne mi nejakým spôsobom nesedí, tak to cítil vždy. Ja som sa nevedel správať nikdy. Vlastne nejde mi to, nie je to úplne super vlastnosť do biznisu, ale ako OK, neviem s tým spraviť nič. Ale teraz im to dám normálne najavo, stalo sa, už zo pár ľudí som normálne, reálne, že OK, sorry, ale, ne, ale a reálne som ich poslal do paže. Vidíš, pre mňa si jeden z najslušnejších ľudí, akých ja poznám. Ale ja slušne pošlom do Riky. Akože. Nemám s tým problém. Akože, ale akože, viem byť aj neslušný, samozrejme. Ale ja som veľmi prchký. Ale ja som slušný ku všetkým, ktorí sú slušní ku mňa. Ak začne niečo, niekto prekračovať mieru, alebo vidím, že k niekomu inému slušnému, ja nenávidím, keď sa ľudia navážajú do predávačiek v obchodoch proste. Ako keď je nervózny na predbačku v obchode, tedy som na toho typka viem byť veľmi nepríjemný. Akože, nech si to ide vyskúšať, on tam sedieť. Akože. Ale vráťme sa k tomu, čo sa zmenilo. Zmenilo sa možno to, že s tým športovaním napríklad už to nedusím vôbec. Akože, jak sú kopec mojich vrstevníkov, ktorí začnú behať triatlony a maratóny a všetko toto a začnú sa blázniť. A pritom ja si pamätám, čo sme všetko robili, keď sme mali 20-25. A na to hovorím, prečo je, že to srdce si to pamätá. Pacha. A mám, bohužiaľ... Začínať v 50-ke športovať, to je pre srdce challenge. Hlavne pokiaľ ten človek nešportoval predtým. Tak. To je, ja športujem od svojich 10-tich, som robil 7 rokov judo ligu a potom vlastne som nejak tak prínovne prešiel do tanca a tanec, hoci sa to možno ľuďom nezdá, ale je to naozaj, že je to makačka jak blázen. Akože. My keď sme mali vlastne one na FTVŠ vstupné testy, tak som bol, ona sa ma pýtala, že čo robím za šport, a ja, že tanec. A ona, že tanec? Že pred vami tu bol slovanista, hokejista, máte lepšie výsledky ako on. Tak raz dávali, tuším, v Madridu, že tým, že oni sú ako bielý balet, tak im dali naozaj baletný tréning. Ja. Oni boli úplne hatoví. Ono, zase trošku iné, lebo tie svaly, balet ako keby si dala oni. Sú iné, jasné. Ja si pamätám, keď my sme mali zápočty z korčulovania, z krasokorčulovania z hokeja. A teraz prisahám, to bolo nejaké 2 mesiace, alebo koľko sme to robili. Sme chodili veľmi často na toto a to sa zase nedá úplne kombinovať, že balete ako vydáš hento a hento toto. Lebo ja si presne pamätám, že mňa tak strašne boli tieto priťahovače, že ja keď som išiel do auta, tak som vozičkár, som si sadol a naložil som si nohy rukami do auta, lebo ja som si ich nevedel. Tak strašne ma to bolo. Takže ja bez toho, že by som hokejistov obdivujem všetkých vrcholových športovcov. Ale to telo je prispôsobené na ten pohyb, to znamená, keď mu dáš niečo iné, samozrejme, že to nebude stíhať. Mm-hmm. Takže to sa takto kombinovať úplne nedá, ale ako dá sa to pekne zmerať. A ja len to, že s hokejistým nenormálna kondička, ale tú nenormálnu kondičku majú aj tanečníci. Takže ja som športoval, to znamená, že ale už to nedusím. To znamená, že keď idem behať, veľmi rád behám traily po lese a tak ďalej. Ja si dám audioknihu a bežím si 2 hodiny, teraz akože aj v zime chodím behať a veľmi rád bicyklujem. No ale už nechodím na tie vysoké tepovky. Jednak to, že začal som mať supraventikulárnu tachykardiu, to znamená, že mi, keď idem na vysokú frekvenciu tepovú, niekde okolo 170 a vyššie, a som tam chvíľku dlhšie, nejaký kopec, tak mi začne rýchlo byť srdce okolo 200, vtedy ja musím nastaviť, ako spávam taký cvik, taký, že si vlastne tak zatlačím ako keby dole a väčšinou mi to akože prejde behom pár sekúnd akože, a potom bežím ďalej. Len tam je riziko toho, že keby som to nespravil, tak môžem omdleť alebo niečo také. Akože, alebo môžem skolabovať srdce. Mm-hmm. No ale s tým to už žijem. Takže snažím sa tomuto vyhnúť. To znamená, že nechodím vysoké frekvencie. Všeobecne už nesúťažím. Akože, kto je zvedavý na 52-ročného typka, čo sa snaží niekde bušiť do nejakých súťaží. Ja ich obdivujem, tých, čo to vedia. Ale tých je zopár na vrchu a potom je tá masa, kde som aj ja, akože, ktorí sme viac menej smiešní trošku. Ale akože super. Robte pre svoje zdravie niečo, tak. Športujte, ale koľko z mierou. Akože netreba to, už si nemusíme. Ja mám bohužiaľ, akože mám traja moji kamaráti zomreli. Ty si, Na súťažiach. Samozrejme, na zlyhanie srdca. Na zlyhanie srdca. Ja by som sa k tomuto možno rada dostala, lebo toto, čo sa ti stalo dávno pred tým, než bola nejaká covidová doba. A ty si mi práve spomínal, keď sme sa tu rozprávali pred podcastom, že pani doktorka, s ktorou ste robili projekt týkajúci sa toho, aby si ľudia merali tep, lebo je naozaj dôležité si ona merať. Ona bola z Banskej Bystrice, tuším primárka alebo niečo, a potom Peťo Hlivák. Samozrejme, Peťo Hlivák, sa mi zdá, že prezident aritmologické spoločnosti bude, alebo nejaký
kardiologickej alebo niečo také. No. A bol presne takýto projekt, aby si ľudia sami merali tep. Z času na čas, koľko sem pri telke, jem púkance a môžem si zmerať, teda keď ješ, tak nie. Tak v kľude som, medzi tým, než si naberem, tak si zmerám, potom si zase môžem dať. Tak si zmerajte, stačí 30 sekúnd krát 2 a viete zhruba, ako to je, ale za tých 30 sekúnd garantujem, že ak tam je arytmia, tak tu budete vedieť. Dneska, keď si meráte tlak, čo ja mám merač tlaku tiež doma, všetky tie merače tlaku majú viac, menej taký nejaký, akože OK, vedia vám zmerať arytmiu. Keď vám to zapípa, choďte k obvodnej a poproste ju, nech vám zmerá EKG niekto, alebo tak. Z toho EKG oni vedia vyčítať. Oni to už vedia zistiť. Problém je to napríklad, že tá arytmia nenastupuje, hop a máte ju. Lebo to je to, čo som mal ja už ale potom, ale ja si spomínam, že ona prichádza v epizódkach. A ty, keď tam prídeš k tomu lekárovi, nemáš tú epizódu zrovna, tak tieto srdce buší normálne. A on, ten doktor nemá šancu zistiť, že sa tam niečo deje. To znamená, počas tej epizódy ty si... Ja som totiž to presne si potom spätne spomínam, že ja som si myslel, že mám nízky tlak, že, sa mi, mm-hmm. že mi ide na odpadnutie a tak ďalej. Som sedel, prešlo to po pár minútach, alebo tak mi to prešlo a nevenoval som tomu pozornosť. A zrejme tu už boli epizódy tej arytmie predtým. A keby som si zmeral, tak viem, že arytmia, lenže ja som si tlak, sadol som si, toto, vieš. Klasicky, ale myslím si, že to nebol tlak, lebo s tlakom ja nemám nejaké úplne problémy. Akože. To práve niektorí, keď som povedala na začiatku, že prvým príznakom môže byť náhla smrť, tak to sú tí ľudia, ktorí si to jednoducho nezistili sami na sebe, že majú tento problém, pripisovali to možno niečomu inému. Kopec tých ľudí, to, áno, presne tak. A potom akože to bohužiaľ takto udelilo. Lebo, áno, a to už pri vrcholových športovcoch proste... A tam je, že strašne veľa, okrem arytmy, kopec vecí, ktoré sa nedajú zistiť. Nedajú. Pýtal som sa, hovorím, prečo na to najprv, že nedá sa oskenovať, oné MR-ko, CT-čko, telo, pokiaľ sa nezameráš presne na to, že tušíš, že niečo tam je, nemáš šancu zistiť, že kopec problémov v tele je a ten človek má, nedá sa to zistiť na záťažových testoch, proste nezistíš to. A to je zase, dá sa povedať, že enormná záťaž. Bežný človek nemá takúto záťaž. Ďalšia vec je presne, akože vrcholoví športovci idú do absolútneho extrému, to znamená plus, nech sa na mňa nikto nehnevá, ja mám športovú školu, takže to viem, plus vrcholoví športovci požerujú, popchajú do seba počas kariéry strašne veľa vecí. Akože, teraz myslíme podporných prostriedkov a tak ďalej. Stačí len to, ktoré čom sa hovorí, žuvací tabak napríklad u mladých chalanov, čo hrajú hokej, futbal, hádzanú. A žuvací tabak je že to, čo najmenej si najmenej, povedala. Najmenej, ale akože, je to nikotín. Ale akože proste, naozaj sú ďalšie veci. Sú hociaké podporné prostriedky a tak ďalej, ktoré samozrejme vplývajú na celé telo. Keď si zoberieš proste obyčajné anabolické steroidy, ktoré ti zväčšia svaly, samozrejme, lebo super, akože, ale on ti zväčší všetko. To znamená, zväčšia ti aj vnútorné orgány. Preto má kulturista, v podstate, keď nemá zapnuté brucho, má uvoľnené, on má síce tehličky, ale on má takéto, ty kokos, akože, mm-hmm. pretože vnútorné orgány ho tlačia von. Akože, to sú veci, ktoré nie sú úplne zdravé. Akože. A preto, samozrejme, že to bolo aj pred covidom, ale teraz všetci proste, všetci, že to je kvôli tomu, že sú všetci športovci očkovaní. Nie, športovci umierali aj pred covidom, umierajú dneska. Práve preto, že je to extrémna záťaž organizmu a plus, aj keď sú sofistikované tie podporné látky a prostriedky, nie je to úplne OK pre tvoje telo. A ďalšia vec sú možno nedoliečené infekcie, pretože to sú to ľudia, ktorí sa neliečia. Akože, ja som takisto sprostý, počúvaj, akože mal som nádchu, trošku som kašľal, trénoval som stále a z toho je krásne zápal srdcového svalu, môže zostať takto a môžeš veľmi, veľmi rýchlo na ten zápal srdcového svalu, ti môžu nastať veľmi veľké komplikácie. A to si nikto vôbec... Koľko ľudí chodí do roboty, koľko ľudí robí, keď je chorých a není doma. Z nejakých dôvodov, jednak ako vám tlačí ho zamestnávať a tak ďalej, alebo proste si povie, až to nejak to ešte vydržím. To sú hlorozné hlúposti. A to telo si to všetko pamätá, tieto debiliny, čo sme porobili. A potom ti to spočíta. Je to tak. Ty si hovoril, že tá pani doktorka ti vtedy hovorila, že je nárast aj týchto arytmí a to teda o žiadnom covide nebolo ani chýrovať. To Peťo Hlivák mi hovoril, presne sa rozprávali o tom, že pred 8 rokmi, a teraz nechcem trepnúť to percento, ale to percento bolo na 100%, nechcem trepnúť percento, ale na 100%, bolo vyššie to percento ako 60%. Strašná matematika teraz. Ale to znamená, podľa mňa bol vyššie 60% nárast celosvetovo a je to presne životný štýl. A to znamená stres,
a to, ako žijeme, to čo jeme a to, čo dýchame. A to všetko dokopy proste. To všetko dokopy jednoducho. My si neuvedomujeme kopec vecí, ktoré vplývajú na podvedomie a treba z vnútornej stresti ti zvyšujú. V podstate, že my nemáme kľud. My si nevieme nájsť kľud. Ja sám si neviem. Strašne ťažko si... Ja hľadám kľud proste, lebo to neviem. A to si môžem sadnúť do zavretej miestnosti, do ticha a proste furt ma niečo... Furt... Lebo žijeme strašne rýchlu dobu. Si všimni proste, že ideš, kde ideš, proste tam hraje rádio, ľudia sa ponáhľajú. Všetci sú Instagram, Facebook, hento toto, novinky, zapneš telku, proste ide toto. A to je... To je všetko taká tá bublina stresu, kde žijeme a ty si v tom. A osobne, každý si povie, no to treba ísť do lesa a ona meditovať, akože OK, keď to vieš, ale to je zase 1% tých ľudí, 99% v tej bubline bude žiť a musí sa naučiť nájsť relatívny kľud v tej bubline. A my sa tomu nevyhneme týmto veciam. Ako keď nechceš žiť na lazi, čo sa nedá, nemôže každý mať oné home office a robiť z počítaču a ráno sa budí s osrnkami. Takže musíme si nájsť nejaký spôsob prežitia v tomto. A to bude iba horšie. Vieš? To znamená, tie choroby pôjdu na vzraste, samozrejme. A to teraz sa rozprávame o srdcovo-cievnych. Môžeme sa rozprávať o rakovine, môžeme sa o iných veciach a tak ďalej. Vieš? O rakovine, koľko sprocesovaných potravín, tu jeme s Lácom Kuželom, mám také debaty, proste, že ja idem v potravinách a ja sa divím, že polovica vecí není zakázaná. Samozrejme, že nie je zakázané, to sa na to pôvodnú potravinu ani nepodobá. Akože, to je jasné, akože, vieš, že keď si pozrieš sladkosti proste, sladkosti, ja by som dala sladkosti domáš do špeciálneho obalu, kde by bol naozaj napísané tadada, a špeciálne oddelenie mali byť, pretože tie sladkosti sú taký humáč dneska, že to nechápeš. Proste. Sme tu mali minulý týždeň pani Penesovú obezitologičku a presne toto hovorila, že to je presne jedlo, ktoré ty vôbec nepotrebuješ. Vôbec to telo ho nepotrebuje a jednoducho nie je to, aby sme to jedli. Všade máš sprocesované veci akože a tak ďalej. Potom už nebudeme zdravo jesť, lebo ty už tú zdravú potravinu nejakým spôsobom nedostaneš kúpiť. To znamená, OK, vyberme si z toho humusu to, ten najmenší humus. Humus ináč ľúbim, akože sorry. Áno, takže to je skvelé. Dobre. Ale toto sme v tom, že proste, a to všetko samozrejme vplýva aj na to tvoje srdce. Proste to, bo to srdce je ten motor toho, nedarmo je v strede tvojho tela, nie darmo sa hovorí dám ti srdce, lebo to je najcennejšie, čo máme, akože čo môžeš mať, dať a tak ďalej. A všetko, čo vlastne sa svojím telom deje, sa dotýka aj tvojho srdca. Je to tak. No. Ja myslím, že z tohto podcastu by pre ľudí mohlo vyplynúť teda to, čo si hovoril. Starajte sa o seba. To má Garnier v tej reklame, že starajte sa o seba. Pozdravujeme ich. My milujeme s Monikou, lebo to je, že starajte sa o seba. Vieš? Kozmetická firma, keď ti povie. Takže presne, starajte sa o seba, majte radi svoje telo, majte radi svoje srdce. A doprajte mu to najlepšie. To znamená, že to, čo srdce má rado, dá sa to nájsť, vlastne tie omega masné kyseliny a tak ďalej. To sa dá krásne robiť. Nevypražajte veci, ale dávajte si veci čerstvý olej. Ja milujem olivový olej, milujem avokádový olej, akože z času na čas. Ja milujem pestrec olej. Ja znamená, že dám na lyžičku a dám si pestrec, ten zase je dobrý na cievy a tak ďalej, na cholesterol, no toto, pretože presne stráva vplýva na cievy. Cievy, keď sa začnú zanašať cholesterolom, proste na srdce to veľmi zle pôsobí. A ďalšia vec je, trénujte to srdce. Srdce je sval a úplne najnovšie výskumy hovoria, že aj po operácii, aj deti, čo sú po operácii, sa majú hýbať v podstate. To znamená, že a to vám prospeje celému telu, akože aj v podstate tým cievam v nohách. Ja mám otca, ktorý je kardiolog, 73-ročný, každý deň cvičí. Každý deň chodí von na workout a normálne proste cvičí. Ja som zistil, že on urobí, ja neurobím teda jeden zhyb, urobím na bradlahu, on urobí 9, normálne, že sa celý zosunie a zvihne. Fantastické proste. Takže a povedal by presne to isté, proste cvičte, musíme sa hýbať. Akože jasné. Zomrú aj ľudia, čo cvičia. Isté. Ale pozrite si tie percentá a budete vedieť, že nebudem sa utiekať k nejakým výnimočným prípadom, ale pozrime si, že gro ľudí, čo cvičia a to máme zlepší kvalitu života. To ja viem proste, že ja si pamätám, že jedného času, keď som proste necvičil som nič, nerobil a tak ďalej. A že
v hlave to všetko fungovalo a ja, že tak vyskočím na taký plot, čo som oné, na trápneho som sa tam vyštvrel na štvrtý krát asi, koľko zále, že ale že normálne tak, čo som neznašal, že som musel dať koleno, lebo všetci som skákal, som tak zdvihol. To som sa teraz normálne, jak, ja som sa, ktorý som sa vyfackal v duchu a som si povedal, že OK, dosť, ideme na to proste, že nemôžem to nechať takto zájsť, lebo ono to potom, keď to necháš zájsť niekde... Dlhá je cesta naspäť. No, z kratšej cesty sa ľahšie vracia. Mm. No, takže, a to platí pre všetky situácie, čo sa v živote vás týkajú. Takže toto je o tom. No a proste... Je to tak, čiže treba naozaj aj trénovať to srdce, treba mať aj ten pohyb, starať sa o tú stravu, merať si ten tep, nielen tlak. O seba sa naozaj, o to celé telo. Akože, že to je, to... A veriť doktorom, chodiť k lekárom. Počúvajte ich, akože, napríklad to ja poviem, kopec ľudí poznám, presne kopec ľudí aj zo svojho okolia poviem, doktor mu nie zo srandy povie, že ešte obmedz fajčenie. A je to strašne ťažké. Ale proste nájdi si motiváciu v sebe. To je totiž to iba o tebe, ako o tom, ako ty k tomu pristúpiš. A ja mám napríklad veľa vecí, strašne ťažko sa mi. Kávu som akože prestal piť takto, ale s tým alkoholom napríklad to je veľmi ťažké, pretože kam, kde prídeš, proste je alkohol, je zábava a tak ďalej, všetci pijú, všetci ťa ponúkajú, stokrát mi povie, že ne, a stokrát ťa ponúknu, sto prvýkrát ťa ponúknu. A samozrejme, že je to veľmi ťažké, akože, ale dá sa to. A ty si musíš v sebe nájsť tú motiváciu. Prečo by si to mala robiť? To znamená, že ale tak veľmi silnú vnútornú. Keď máš deti, tak chceš tu ostať pre deti, lebo musíš sama seba presvedčiť, že je to vec, ktorá ti veľmi škodí. V tomto momente, keď ti doktor to povie, že to nemáš robiť, máš prestať fajčiť, máš prestať piť alkohol, máš začať cvičiť a tak ďalej, lebo to telo je v takom stave, že ty tu už pozajtra nemusíš byť a budeš chýbať tým ľuďom, ktorých máš rád. To znamená, ja veľmi, veľmi silná motivácia bola rodina a potom napríklad ja v sebe hľadám motivácie také, že a vnútorne sa snažím máme, že veľmi o tom presvedčiť, je, že ja napríklad veľmi cítim, keď mi neskáča tlak, keď mi z hocičoho, mi vyskočí tlak, že keď veľa pijem, a čo myslím, že každému, tak ti skočí tlak. Ale ja som tým po operácii, čo je úplne normálne, som sa pýtal ľudí, tak sa začneš veľmi pozorovať. Ja napríklad teraz viem, kedy mám extrasystoly, čo som predtým vôbec nevedel. Presne viem, kedy mám extrasystolu, keď behám a tak ďalej. Čo je vlastne extrasystola je pre všetkých, čo to nevedia, je to vlastne, že srdce bije jednom, že tudu, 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 a vlastne on si ako keby predkopol tú jednu a spraví tudu, tudu, a jednu vynechá a potom ide zase v ďalšom rytme. To znamená, že a to je tá extrasystola. Ale ja to veľmi cítim, lebo sa už pozorujem. Mm. Myslím si, že viem, kedy že sa mi zvýši tlak. A ja si začnem spájať s tými dobrými vecami, ktoré je milujem sladkosti a tak ďalej, tak vnútorne si začnem spájať a tá tú motiváciu nájdem v tom strachu. Najlepší pre mňa je najlepšia motivácia strach. Strach, že zomrem a nebudem s deťmi alebo s Monikou, mojou manželkou, ktorých strašne ľúbim, alebo strach, že sa mi zvýši tlak a zase sa to niekde odrazí zle a tak ďalej. Strach, že sa mi vráti arytmia alebo ty si tlak istý strašne... čas veľmi schudol práve kvôli tlaku. Vieš čo, schudol som, nie že kvôli tláku, to bolo, že bol som presne na krvných testoch a doktorka, že vysoký cholesterol, máte veľký tlak, vysoký tlak. A ja, že, a to už bolo vlastne to, že čo som akože už nejakým spôsobom povolil z tej strašne striktnej onej, čo som mal, životosprávy. A ona, že to je v pohode, dáme mám lieky. Ale ja viem, že vlastne keď ti dajú lieky na tlak alebo keď ti dajú lieky na cholesterol, tak to už musíš brať do konca života. Do konca života. A ja, už sme sa o tom rozprávali na začiatku, také tá antiaritmika, nechcem brať lieky. Proste. Zrejme ich budem brať, keď budem starší, ale pokiaľ to viem nejakým spôsobom ovplyvniť svojim správaním, svojou životosprávou, tak sa to budem snažiť. A presne som povedal doktorke, oni počúvate, že ja viem, čo som požral, to bolo po Vianociach, majonézové šalaty a čo od mami... K lekárovi po Vianociach. Najväčšia hlúposť, ale ja som musel, lebo vtedy som sa... Ja som idiot. Začal som piť kolu. Uh-huh. A kola má... Stimulant. Kola je stimulant. Jedna kola má viac kofeínu, je káva. A ja, že ne, pijem kávu, najlepší, najchutnejší oni, do ktorých mi zakázali kávu, ale kolu pijem, však čo som idiot. A samozrejme, kola, mi to chutilo, akože samozrejme chutí kola. A pil som ich veľa. Samozrejme, že som dostal strašne veľa extrasystol. Ale fakt, že veľa.
Veľa... tam ale aj ten cukor je, je problém. Ja som byl akože bez cukru, čo je ešte horšie, ale dobre, nemusíme túto tému jasne dávať. Však... To sme mali minulý týždeň, idiot. Pozrite si. Ale jak to pred 5 minútami znelo dobre, jak som super, že, jak sa stravujem a tak ďalej všetko. Teraz vlastne zistíš, že... To je práve som, o tom celoživotnom jednoducho celý, snažení celý sa. Celý idiot, proste taký, aký som, jak kopec ľudí ostatných. Presne. Som medzi vami. A pil som strašne veľa koli, mal som, začal som fakt, že fez extra systoly. Čo ma hrozne vystrašilo. Čo ti zase pridajú extra systoly? Lebo sa vystrašíš? Keď som bol vystrašený, nemohol som spať. Keď nespíš, tak máš veľa extrasystol. A zdvihne sa ti tlak? A zdvihne sa ti tlak a tlak máš veľa extrasystol sa rovná. Vieš, to znamená, lebo tlak strašne na toto plýva. To znamená, ja som naozaj, že niekoľko dní som bol, že nespal som. A bolo to iba horšie a horšie a horšie. Tak som vlastne išiel dokonca som sa tak vystrašil, že som išiel do nemocnice, kde bývame. Tam mi presne, hneď mi začali merať enzymy, či som nemal infarkt a tak ďalej, lebo keď máš infarkt, sa ti vyplavia enzymy. Našťastie nič, tak v podstate nejakým spôsobom ma ukludnili a tu mám takú pripomienku. Áno. Podľa mňa to ma zrušili jak na Oscar, takže dlho rozprávam. myslím, že už to aj ukončíme, len Počka, toto dopoviem. Toto dopoviem, že... Takže poslala ma doktorke, že niekto v podstate vyrieši, že je to iba, sú to iba extrasystoly. Preto keď s extrasystolami, to sú iba extrasystoly. Tak som vlastne prišiel k tej doktorke a ona povedala proste, tlak vysoký, cholesterol z krvi vysoký, dáme ti lieky. A ja, že nechcem lieky, pretože viem, čo som požeral počas Vianoc, mŕte koláčikov, ja sa sladkého neviem zdať. Ja len dajte mi 3 mesiace, pretože bohužiaľ cholesterol veľmi rýchlo nabieha, ale strašne pomaly ide dole. Ja len dajte mi 3 mesiace. Za 3 mesiace príjem, zoberte mi krv, keď budú zlé výsledky, berem lieky. Na tlak berem lieky, na cholesterol, OK. Za 3 mesiace ja som dal si brutálnu dietu, som si dal a začal som cvičiť. Akože. A za 3 mesiace som došiel a pani, že citujem, že neskutočné. Keď videl moje všetko tip-top, absolútne. Akože. Samozrejme, začal som brať, to je taká fermentovaná ryža, je to taký červený, taký oný a to ti veľmi pomáha tiež na cholesterol. Akože, ale to je jediná vec, čo som, to je v podstate ako doplnok výživy, stravy. Ale ostatné proste veľmi striktná dieta a tak ďalej. A začal som cvičiť a tú dietu som nejakým spôsobom držal a to telo, tým, že dostalo veľmi drastickú zmenu toho životného štýlu, super prúžne zareagovalo. Začal som chudnúť, ja som schudol, ja som mal 68 kg do leta. To bolo, že v januári som bol u doktora, 6. januára som bol v nemocnici, ten ďalší týždeň som bol u doktora a začiatok júla som mal 68 kg. Ja som schudol, vtedy som schudol nejakých 16 alebo 18 kg za toho pol roka. Same od seba. Ja už som ani nechcel chudnúť, len akože športoval som a držal som toto a začal som robiť vlastne to prerušované hľadovanie ešte vtedy. Len hovorím, tým, že to bola tak veľmi drastická zmena, tak to telo zareagovalo prúznejšie. Ono napríklad dneska to vidím na sebe, že ja stále dodržujem to prerušované hľadovanie. Už nie som tak úplne striktný v tej strave, akože dovolím si jesť aj veci, akože také, nehovorím, že nezdravšie, ale akože milujem, akože jem viac menej vegánsku stravu, ale občas si už dám aj mäso a tak ďalej. Športujem viac menej, nie toľko ako som vtedy, ale športujem, ale to telo už vôbec nereaguje tak pružnejšie. Ja napríklad pribral som teraz aj viacej. Akože, ale je mi to, som stále spokojný. Tam naozaj ide o to, veku aby to... V tomto veku to už nemám komu ukazovať tie tehličky na bruchu. Takže... to ľudia udržiavali naozaj v tom, že aby mali tie výsledky dobré. Ono to telo vám povie, akože buď sa s ním niečo deje, alebo že niečo... Áno, treba spočúvať svoje telo. To akože teraz strašne ezotericky znejeme. Ale je to o tom, že áno, treba sa naučiť počúvať svoje telo. Myslím, že to by všetci lekári troja testovaní ti povedali, áno, že je no, to tak. No, no. Takže... A vráťme sa k tomu, že treba potom ísť lekárovi a treba sa zariadiť podľa toho, čo vám ten lekár povie. Akože, ja som tiež vlastne, keď ďalšia vec je, mal som tú arytmiu, tak som nešiel na internet, lebo vedel by som, že zomrem za mesiac, akože proste niečo určite by som si našiel a keď som si hľadal, že mám nádchu, tak za 5-10 minút na internete mám mádor na mozgu, však to je úplne jasné. ale jediné, čo som spravil, je, a odtedy to robím skoro každý rok, myslím, že s výnimkou jedného roku, čo som to nespravil, tak každý rok som išiel do Fatimy. Vážne? Ale milujem to tam, pretože tam viem nájsť kľud. To je vlastne, vidíš, tam viem nájsť absolútny kľud. Neviem, čím to je. Ja prídem tam. A ja som tam, že ako keby som že sem patrím, alebo že niečo, proste niečo tam je, že ja si tam sadnem a ja tam milujem chodiť, to je strašne ráno, ja vstanem o 4:00,
a idem sa prechádzať ešte okolo 5. sa idem prechádzať a tam nikto nie je. A vlastne je to v podstate úplne ticho a to je taký môj čas sám so sebou vtedy. A chodím tam vlastne každý rok, chodil som tam na výročie z operácie, to je 7.7. Mm-hmm. A niekedy to nevíde, niekedy to vyjde a v podstate vždy som tam poznám pred operáciou v podstate, ako keby poprosiť a po operácii tam bol každý rok poďakovať. Mm-hmm. Takže, to je pekné. No, takže to je jediná vec taká asi nadprirodzená, ktorú robím. Možno, že naozaj, že tam vieš byť sám so sebou a asi je tam aj špecifická atmosféra. Ja si myslím, že kto si chcel z tohto podcastu vybrať, lebo je tam... Kto ho dopočúval dokonca, tak to ďakujem strašne. Vyhráva kľúčenku. Zdravie, jojzdravie.sk. Jojzdravie.sk, musíme si nejaké vyrobiť. Ale tak kto si chcel vybrať z tohto, tak tu zaznelo, myslím, že kopa dobrých, dôležitých vecí. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel a že sme sa zabavili, zasmiali, ako sme si povedali a ďakujem ešte raz. Ja ďakujem všetkým teda ešte raz, ktorí nás počúvali alebo dopočúvali, alebo pozerali, pardon, a počúvali. Aj pozerali, počúvali. Lebo ja napríklad niekedy, keď varím, tak to iba počúvam. Áno, jasné. Takže, ďakujem. Ktorí nás pozerali a počúvali, ďakujem za to a pozerajte aj ostatné veci. Strašne veľa vecí sa môžete dozvedieť, lebo ja toto občas si fakt pustím. Ďakujem pekne. Sú tu zaujímavé veci o zdraví. Veci, ktoré nemáte ako vedieť, pretože keď sa tomu nevenujete, tak ťažko k tým informáciám prídete. A keď vám tu sedí doktor a rozprávam niečo, tak ja počúvam s nastraženými ušami. A ľudia rozprávajú väčšinou o tom, ako predísť veciam, ktoré vám veľmi, veľmi môžu uškodiť. Takže držím vám palce v tom snažení sa. Ja sa snažím a ide to ťažko, ale dá sa to. Tak sa snažme všetci. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja.